Čaute, dnešné video bude také narýchlo, sorry, že stále používam to umelé svetlo, ale skrátka, vonku není pekne. Takže chcem vám povedať, že som si vymenila LP s mojou spolužiačkou, jej meno nebudem hovoriť, takže ideme na prvý doplnok. Sú tu vlastne 3 doplnky, 1 a 2 LPS. Tak sme si to nejak tiež dali a sorry, ja už to mám rozbalené, natáčam to 3. krát. Takže prvý doplnok je táto kytička, potom druhý doplnok je táto flaška, ja to budem používať ako niečo na pitie. A tretí doplnok a posledný je tento box, mne sa strašne páči. A ideme na ďalšie. Ten mini bonusový LPS je tento, ja som jej tiež dala, len inakšieho samozrejme. A viem už, jak tohoto budem používať, takže určite ho využijem. A ako druhý LPS, na ktorom sme sa dohodli, je táto bombastická kolia. Je totálne nádherná. A bude sa volať Alice. A sorry, ak sa u vás nejaká takáto kolia volá Alice. Ja nepozerám všetkých youtuberky a youtuberov. Takže sorry. Je úplne bombastická. A strašne sa mi páči. A toto video bude u konca a čau. Fakt som hovorila, že je rýchlovka. Sorry, ak ste mi nerozumeli alebo tak. Len ponáhľam sa. Tak. Čau. Poď, Alice. A odnesi veci. A to mi akože nepomôžeš? Ne. Poď sem. No, poď. A poď aj ty. Poď. Tak čau.